Dobre. Vaša žena teraz potrebuje pokoj. Pavelek, vaša žena má vážne zranenia, ale našťastie je mimo ohrozenia života. Čo? A čo naše dieťa? Čo náš malý? Vášho syna sme museli porodiť sekciou, pán Donek. Bol v ohrození života. Čože? To nemyslíte vážne, veď je len 7 mesiaci, to je prískoro pre Boha. Čo je s ním? Dobre, ja viem, že je to ťažké, pán Donek, ale skúste sa upokojiť, dobre? My sme naozaj spravili všetko, čo sa dalo a váš syn je teraz v inkubátore. Starajú sa o neho tí najlepší odborníci. Starý hajzel. Ja ho zabijem. No tak. Ja ho zabijem. Nie, no ja ho zabijem. No tak, upokojte sa. Myslím, že dnes ste sa v tom lese už o to pokúsili a našťastie neúspešne. Zabil mi ženu a dieťa. Nie, pán Vanek, dnes tu nikto nikoho nezabil. Ale zabil. No, tento starý hajzel. No tak, upokojte sa. Dnes sa tu zabíjať určite nebude. Akože som tu primár. Sadnite si. Váš syn je bojovník, pán Vanek. Hej, narodil sa predčasne, ale je statočný. Zatiaľ má silné apnoické pauzy, ale stimulujeme ho kofeínom. Všetko bude podľa mňa v poriadku, uvidíte. Skúste mi povedať niečo iné. Povedzte mi, ako sa bude volať. Poviem sestričkám, aby ho tak volali. Adamko. Adamko, no, to je krásne meno. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Vanek? Áno. Môžeme sa spolu porozprávať? Tuto do zasadačky, prosím. Tak, samozrejme. Poďte s nami. Nech sa páči. Inak ja mu rozumiem, akože toto keby niekto urobil mojej žene. Hej, ty máš ženu? To som nevedel. Na mňa sa nepozeraj.